Tak. Prvé výhľady, sobota na bajku. Som nad Kunovskými chatkami. Tým smerom sú Karpaty. Tam je Branč, Uchánek, Pecková a Havran. A všetko to idem prejsť. Takže uvidíme časom, za koľko to zvládnem. Dávam si 3 hodiny. Tak mám tu druhý checkpoint na zastavenie. Je hliadka pri Hruške. Je to vlastne pekný výhľad na Karpaty a tu som zjel po žltej nad Kunovskou priehradou a som medzi Brančom, Kunovskou priehradou a Prietržou. Je to taká roztrojka. Dole sa ide na Majeričky a ja idem hore na Branč. 10 minút zo Senice, takže ideme ďalej. Tak trošku lesa pred Brančom. Hradná cesta. Idem v také osade. Branč je tým smerom možno tak 2 km. To je takisto rozdvojka. A sa ísť aj tady. A tady to rovno. Tak, chvíľečku od Branču. Idem zo zadnej strany po polnej ceste. Tam vzadu by mal byť Havran. Ideme po cestičke. Tam už vidíme parkovisko na Branči a tam to bude nás Ježia dole. Takže ideme ďalej. Také ono. Som tu na Branči. Trošku mi dal zabrať jeden kopec, akože úplne adrenalín. Celé Karpaty. Fánovo vidieť. Rakúske vrtule vzadu. Tu presne za krížom je vidieť hrad, kopec Pálov, ale neviem, či to bude v tom telefóne vidieť. Toto vlastne tam kúštek. Dobre, ja mám v pláne z Branču zísť dole a ísť po tomto. Tam za tým je Uchánek a Pecková a vzadu Havran. Tam by som chcel končiť a naspäť do Senice. Takže uvidíme, ideme ďalej. Dal som banán, doplnil nejaké tekutiny a idem na to. Krásne, je tu nejaký zraz bicyklistov. Takže tak. Zjel som z Branču. Vlastne toto celé krížom na Branč. A teraz smerujem na
Peckovú. Tu máme kopec nad Sobotišťom, Uchánek, už sa blížim k tomu a tu idem najprv Pecková, odtiaľ s jeden krížom na Uchánek a Havran. Zatiaľ mám odjetých 21 km, takže uvidíme. Výhľady krásne. Karpaty celé vidieť. Ideme ďalej. Tak, Pecková. Takže Veľká Javorina. Považský Inovec. Všetko dobre vidieť, týmto smerom je Branč, odtiaľ som prišiel. Karpaty. Kunovská priehrada, jak dobre vidieť. Teraz sa chystám na tento kopec, to je Uchánok. A skončím tam na Havrane. A vzadu, jak je vidieť Pálova. To je do oného. To je krivica, to je že do telocvič. No, to tak sedelo. Krásne výhody a normálne vidím až Schneeberg odtiaľto. Tam tým smerom je Schneeberg. Normálne ho je vidieť. Tak, šlapem 2 hodiny presne. A teda dostal som sa vlastne na Uchánek. Pekne Branč vidíme. Tu som sa trošku zasekol, keď som chcel ísť krížom cez tieto lesy. Ale ide to smerom na Chvojnicu, tam ja nechcem ísť, takže som to dal pekne naspäť po ceste, bohužiaľ. A krásny výhľad. Lebovce, Chvojnica. Pred nami Uchánek a potom tam je Havran, tam chcem končiť a ísť do Senice. Takže dúfam, že do hodiny to dám. Krásne výhľady. Inak z Peckovej bol krásne vidieť aj ten Schneeberg. Potom ešte som tam mal požičaný ďalekohľad. Takže pri dobrej viditeľnosti je vidieť Rakúske Alpy. Takže idem ďalej. Tak je to tu Utúňa pod Uchánkom. Krásne miesto nad Sobotišťom. Trošku sa tu zamračuje. Ale je to brutál. Takže pojdem týmto smerom dole cez les a asi toto budem niekde šlapať, ešte neviem kde presne, ale tam presne. A to bude dneska posledný výšlap podľa mňa a zjedem to do Sobotišťa a pôjdem na Kunovskú priehradu. Takže Utúňa pod Uchánkom. Včera to boli aj kozičky, ovečky, dneska nič. Takže tak. Pomaly, ale iste. Smerujem na Havran. Už by mal byť môj dnešný posledný výšlap. Mám toho celkom dosť. Jo, som na Havrane Časovci a idem po žltej naspäť do Sobotišťa. Výhľady tu nie sú už také, ale kopce riadne. Čas jazdy 2 hodiny aj pol. 38 km. Toto predo mnou je Chvojnica. Takže ja pôjdem vlastne tu mám odbočku dole na Chvojnicu a Peckovú, odkiaľ idem, alebo potom na Žltú do Sobotišťa. Ja idem na tej do Sobotišťa. Takže tak posledná zastávka Havran. Pekná 360. Pálava.
Rakúske vrtule. Normálne vidieť, tuto je Schneeberg, neviem, či to bude dobre vidieť na tom videu. Rakúske Alpy. Karpaty, Senica. Biela hora. Tu máme Branč. Pecková a Uchánek. A ja už jedem iba dole. Sem Sobotište. A idú koníci. Tak mám tu posledný zjazd, to si natočím a zjazd do Sobotišťa. Keď vidím Branč, Uchánek aj Peckovú. Počasie vyšlo a asi tak do 5 minút budem už ukončovať Sobotište túto jazdu a Lankunovská priehrada, to je 3 hodinky na bicykli a nejakých 50 km. Krása, spokojnosť.